detské knihy, black metal, respektíve black metalistky. Toto je Kim Kardashian, to je fantastická vec. To je, takú sprostosť po fotke som dlho nevidel. Potom sa nechávam inšpirovať aj ulicou, tak ako som hovoril, že si fotím chujoviny, tak toto sú veci, ktoré veľakrát mi napovedia, akým spôsobom sa mám správať. A vlastne mi hovoria, že čo mám urobiť práve s tou myšlienkou, na ktorou uvažujem. Takže to je jasné, proste som ublogovaný, tak fuck you. Máme nejaké deadliny, tak to je jasná odpoveď. A potom taká tá väčšiná modla, aj inšpiráciu, že Frajum Bild, to je úplne, samozrejme, to je z Viedne odfotené, to je veľmi krásne, dúfam, že to spravoval muž. Toto je fantastické, toto som si cvakol v Prahe. Scénovek, písmo, úplne delikátne. Takže chvíľu mi trvalo síce, kým som niektoré slova prečítal, ale je to famózne. Takisto potom tetovanie ma veľmi inšpiruje, tento chlapec, neviem čo robí, ale neviem, či to je dobre vidieť, ale má také chujoviny po rukách, že som úplne nadšený tým. Zelenina. To je, v tom není či pochyb, akože toto musel som aj dokresliť tú tvár, však kokos. Potom topánky, hlavne dámske topánky, akože veľa sa pozerám na to, čo nosia baby obuté a keď je to dobre, tak som spokojný a keď ne, tak som nespokojný a vie to pokaziť aj keď vyzerá dobre. Harry Potter ma veľmi inšpiruje, spieram ho z Lega, toto som urobil pred domom. A takisto topánky. Táto slečna mala väčšie boty, o 2 cm a ešte mala silikónové, teraz silonové tie ponožky, no není to fantastické. A potom ma inšpiruje časopisy a o tom vlastne budem hovoriť tú ďalšiu časť. Toto je časopis Playboy z roku 78, kedy som sa narodil, aj z mesiaca, ktorý som sa narodil, lebo zbieram časopisy z mesiaca roku, ktorého som sa narodil a tvrdím, že v podstate tie diania a tie obálky ovplyvnili moju osobnosť. To znamená, že napríklad táto, kde je jasne vlasatá pani, ovplyvnila to, že aký mám ja porast napríklad. Že kvôli tomuto časopisu ja mám taký porast v podstate. A keď si tie časopisy, ktoré ukazujem len jeden, dáme potom vedľa seba, tak strašne veľa to napovedá o tom, aká som osobnosť. A to skúste si nájsť v časopis mesiac, ktorom ste sa narodili, sa zabavíte. OK, tak budem hovoriť o magazínoch. Všetky veci, ktoré som teraz ukazoval, ktoré ma inšpirujú, potom vieme pomenovať jednotne, že magazíny, že tam je vlastne všetko, čo som hovoril. Je tam ulica, sú tam fotky, sú tam autory, sú tam ľudia, sú tam plná veci. Budem ukazovať magazíny, ktoré nie sú normálne real, akože žiadne umelé. A potom je tam metal samozrejme a takisto je tam dobré jedlo a aj pitie. Takže, a není čo kto dať a občas aj odporúčia, akú hru treba hrať na PlayStation, takže ste všetko, čo potrebuješ vedieť. Takže, takisto interview. Toto je popiči vec, lebo to je nemecké interview, ktoré vyšlo tento rok, koncom roka. Vlastne, alebo v lete, alebo neviem kedy. A strašne pekne sa toho schopili. Upravili si ten dizajn vo vlastnej línii a veľmi pekne to urobili, strašne som toho nadšený. Napríklad keď sme toto fotili, tak sme s Jajou, s manželkou zakryli mu tvár, lebo je to takisto vec, že tam Robbie Williams a kvôli tomu by si ten časopis veľa z vás nekúpilo, že Robbie Williams na titulke, proste, že ale aj Robbie Williams nás môže niečo naučiť, alebo aj táto Linda. V princípe tu je ukážka znútra, že akýmto spôsobom je to robené, že ten spôsob podávania tých informácií je úplne výborný, tá kombinácia tej grafiky, písma, fotky a ilustrácie aj vtipu je veľmi pekne urobená, takže veľmi odporúčam tým, čo čítam nemecky. Toto je V-magazín, americký. Keď som toto odoberám a chodí mi to do milku a keď mi to prišlo naposledy, tak Zolo sa ma pýtal, že Ježiši, prečo toto odoberáš, že či mi nejebe náhodou. Ale tento magazín je fantastický. Okrem toho, že ten branding je úžasný, tak akým spôsobom on pracuje s informáciami a kombinuje pop s alternatívou je úžasné. Že toto sú zo pár tituliek, lebo to je podľa mňa výborné. Okrem toho ten časopis má large formát. Že tuto napríklad máme nejakú Charlie XX na titulke alebo Grimes. A vo vnútri bol Rick Rubin, s ktorým tam bol výborný rozhovor, ktorý produkoval Slayer napríklad. To znamená, že tá vec zvonku vyzerá tak, že vo vnútri není nič, čo by som potreboval vedieť, ale není to úplne tak. A toto je taká dôležitá vec, ktorá mňa osobne na časopisoch najviac inšpiruje, a to je kolaborácia, že ten časopis je vlastne spojenie viacerých autorov a tuto to
môžeme vidieť, že toto je typografia, ktorú robil španielský dizajner Alex Trocat. Tu si môžeme ukázať, že vlastne celé číslo urobil on, headlineové titulky do amerického časopisu a veľmi pekne to posunul. Je to akože to vec, ktorá to dokáže krásne pimpnúť. Takisto vlastne tá kolaborácia pokračuje potom aj v ďalšej kategórii, že toto je napríklad kategória, ktorá mne nič nehovorí, áno, že čítať biznis magazín je proste, ale dá sa za 5 eur kúpiť u nás a strašne krásnym spôsobom kolaborujú s výtvarníkmi aj ostatnými ilustrátormi, všelijakými autormi, že každá tá titulka je iná, vždy tú tému veľmi pekne spracujú a potom sa aj veľmi dobre, čo sa týka obsahovej stránky, venujú vo vnútri, takže vždy sa akoby dá čo naučiť, že tuto je zo pár ukážok toho, že takto si nepredstavujeme biznis magazín, že keď si otvorím Trend, tak takto nevyzerá, keď si otvorím Forbes, či už zvonku, tak takisto takto nevyzerá a proste tieto témy, ale je to vec, ktorá veľmi pekne dokáže posunúť tú tému a nájsť aj ten presah a v otvorení tej cieľovky toho magazínu, to znamená, a okrem toho je to fascinujúce potom listovať. Musím sa vydýchať sekundu. Mám problém, že keď rozprávam takto veľa pred ľuďmi, tak zabudám dýchať. Takže potom to končí tým, že som spotený a keby som bežal. Pánske časopisy. To je podľa mňa úplne vymakaná téma. A u nás tie pánske časopisy, najprv som chcel robiť od časopisov pánskych, že zoberiem tie naše SKG Break a také, že si ukážeme a zabavíme sa na tom, ako to vyzerá, ale reálne som sa rozhodol, že budem ukazovať tie, ktoré treba čítať a tie, ktoré mňa inšpirujú. Lebo reálne v tom SKG tam sa môžeme iba zabávať. Takže toto je Official Home, francúzska verzia tohto pánskeho magazínu, ktorú mám v rukách André Sarajeva, čo je skvelý výtvarník a street artista, ktorého môžeme poznať ako Mr. A. A on je tam kreatívny riaditeľ a fantasticky to uchopil. Akože to, akým spôsobom oni k tomu pristupujú, ako to komunikujú a aký obsah tam je daný, je výborné. Akože moc žien tam nenájdeme, takmer žiadne a je tu naozaj venované tej téme tých pánov a je to dekorované jeho fantastickým rukopisom, ktorý je vlastne na každej stránke a som s ním veľmi unesený z toho rukopisu. Tam práve na to ukazuje moja žena so svojím prstom. Takisto tento časopis dá sa kúpiť u nás. Je to výborný časopis pre človeka, ktorý ako keby si chce aj počítať, nielen popozerať si obrázky. Toto som sem dal kvôli tomu, že tu je na titulke Oliver Sims XX a to je asi prvý parťak, ktorý by mohol ísť s nami do trojky s manželkou. Takže toto je časopis Kode, ktorý sa venuje ako pánskemu štýlu, veľmi pekne, veľmi jednoducho a ukazuje nám dievčatá tak, ako ich máme radi, alebo tak, ako ich ja mám rád, že ich oblíka do pánskych vecí a takým spôsobom ich prezentuje. To znamená, že veľmi s citom, bez nejakých extrémnych proste takých tých póz, na ktoré sme zvyknutí pri tých pánskych časopisoch našich, čo je pre mňa úplne fascinujúce, že tie ženy sú oblečené a cez to všetko ma to rajcuje viac, ako keby boli vyzlečené. Toto je fantastický časopis, takisto kde by som chcel poukázať na to, že ten ako keby ten pánsky svet v rámci magazínov je docela podceňovaný, že keď si pozrieme magazíny, tie tabulky, tie výlohy, tak máme tam všelijaké fashion, ženy, potom ženy, vyšívanie ženy, jedenie ženy, neviem čo, a potom tam máme taký, že páni, kde máme, že autá, potom všelijaké, že športy a potom neviem, aké nezmysly a potom také tie hrozné časopisy, ako je Break. A